malorku. Nesadaj. Lauška, prosím ťa. Daj mi pokoj. Prosím ťa. Zás, otvorte nám ten kufor, mňa ešte nejaké veci. Odiďte od môjho auta. Prečo? Lebo je moje! Však ste zastavili. Okamžite odiďte, lebo zavolám políciu. Máte na to 3 minúty. Lauška, prosím ťa, ja ti sľubujem. Vyriešime to doma v pokoji, dobre? Lea, poď. Prosím ťa, poď. Lea, čo? Lea, počkaj.